Zdravím všetkých, ktorí hrajú Minecraft, ja som Space a točím prvé moje video, takže máme teraz také, sú tu nejaké lagy, OK, toto vymažem, takže teraz sa jedná o Minecraft 1.3.1, vytvoríme si nový svet a ideme na vec. Bude sa volať ako originál YouTube. Dáme Space Let's Play. Tak, máme tu voľný dobrodružný, to sa zmenilo trochu. Teraz máme tu generovanie stavieb zapnuté. Platí to tam okrem dediny a kôpky, je to atď, je to aj tam tie pyramidy a cavey v džungli, alebo jak sa to volá. Typ sveta normálny, super plochy a veľké biomy. My si dáme normálny. Bonusová truhlica, to si zapneme. Povoliť cheaty, tak to nie je, tu sú príkazy ako game mode a X5. OK. Pardon. Dáme si seed. Jaký by sme si mohli dať seed? Čo ja viem, proste seed náhodný. Tak, a vytvoriť svet. Načítava sa. To bol nejaký bug? To? OK. Spavnili sme sa niekde v planinách. Takže... lagy. To kvôli frapsu. Tu máme... jaskyňu. Čo je? Tu máme bonus čestku. Prepáčte za to Shift F3, to musím nechať tak zapnuté. Keď to ja mám tak zapnuté, tak to mi menej laguje. OK, paráda. Máme tu krompáč. Sekeru, to si zobereme. Ako si môžete všimnúť, je tu... jak by som... Tu je feed post, to je kde máte nohy, na jakom bloku, a ice post, to je 60. 67, kde mám nohy, a 68, kde mám oči. Tak, zaťažíme si tu nejaké drevo. Neviem, či budem čakať, ale rád by som pridal trikapitátor a tú mapku, jak sa to volá. No proste mapa. Potrebujeme na posteľ. Tak. A neviem, kde sa zatiaľ zabydlíme. Tu by to mohlo byť zatiaľ, celkom to tu vyzerá dobre. Chlak. Huba? WTF? Wow. Tak to som ešte nestretol, že by taká červená huba bola. Vždy boli iba v netre, alebo tak kde v jaskyniach. Tak, ach, tie záčiatky, no. Vyzerá to tu dobre, ale ja neviem. Máme tam uhlie. Toto si asi dojdeme. A ako môžete vidieť, nemám Optifine, takže asi to nepriblížim, musím ísť ku tomu. Vzhľad Graveu alebo štyrku je trošku iný, no viac iný. Teraz vyzerá trošku jak huba, lenže fialová. Týjo.
No a vidíte, dostaneme XPčka za zakopanie, ale iba tých surovín, ktoré môžu padať. To je lapis, redstone, diamanty a uhlie. Napríklad zlato a železo, tie sa musia vypekať a z tých nepadajú XPčka. Tak, mohli by sme sa tu ubytovať, takže asi tu. To vyzerá také útulné, alebo jak by som to mohol povedať, útulné. Že by aj kameň trošku inak vyzeral? Asi aj kameň má nejaký. Inak vyzerá, sa mi tak trošku zdá. Máme achievement. A teraz výhoda je v peci. No, trochu je obratená. To je teraz iný vzhľad. A výhoda je v peci, že môžeme piecť aj týmito drevenými nástrojmi, takže my si vytvoríme drevený meč, aby sme dostali achievement. Tak, máme tu torče, jedlo. Ešte jedné torče si vyrobím. A veľmi užitočná vec, čo je v 1.3.1, že sa dá vypekať tým kyblikom lávy. To je veľmi užitočné, lebo to vydrží až na 4 staky napríklad koblu, čo už je veľmi veľa. Takže zatiaľ nemáme čo vypekať. OK, tu máme. Tak. Hop, hop. Máme ešte nejaké jedlo. Hop. Hop. A môžeme sa vydať. Ako prvé do caveky, čo sme tam videli. Tak, máme posteľ. Tu si položíme tu. Ale že by sme sa tu nebugovali, tak si urobíme väčší strop. Tak, hop. OK. Môžeme vyraziť. Tu sú nejaké kravy. OK. Kravovrah. To sa zmenilo, ne? V nastavení sa to tiež zmenilo. Tu je otvoriť pre LAN. Sú tu štatistiky, nastavenia sa zmenili. Je tu snopper settings, neviem čo to je. Už tu mám trochu to nastavené. Ja to tak nemám, keď to je normálne. Ja mám rád, keď to je na pro. A sú tu úspechy. Asi sa to aj zmenilo. Tu je lovec príšer, alebo ne. OK, tým sa teraz zabývať nebudeme. Tu je tá jaskyňa. Ovlak. Prvé si chcem zobrať to. Budeme pestovať. Tak, teraz musíme nájsť tú jaskyňu. OK, tu je. Teraz dole. Tuto ide nejaké ešte tam hlbšie. Tam už nejdem. Tam sa mi nechce ísť, nie som vybavený na to. Tu si zoberieme železo. A ako ste si už mohli všimnúť na začiatku, book, svetelný book, lightbook ešte neopravili. Mohli to opraviť, lebo už v 1.2.5 to robilo problémy. Ako také veľké to nerobí problémy, ale nevyzerá to najlepšie. OK. Teraz keby sme našli uhlie. Som povedal uhlie, nie sklíka. Zabiť. Uhlia. A šťastie, že sme nestretli creepera.
lebo tí majú od 1, 2, no čo hovorím, od 1, 3 majú väčšie, dávajú väčší damage na rôznych obťažnostiach. Myslím na easy uberajú 3. Takže prepáčte, ale mal som málo miesta na disku, takže vykopal som to železo, aj uhlie, čo tam bolo. Teraz je noc, takže idem sa vyspať. Teraz to platí jak v multiplayeru. Môžem písať. Môžem... I keď to platí, že som vypol, že nechcem cheaty. Alebo hej. Neviem, ale cheaty nebudeme používať. Ani nemám žiadne mody. Keď dám očko nič. Lebo ešte to nevyšlo. Ešte nevyšli žiadne mody, no sú pár mody pre 1.3, ale také poriadne ešte nevyšli. Takže tu si vypalíme to železo. Sme sa vyspali. Bol tam v kevke creeper a ubral mi dosť života. Bonec jeden. OK. Vidíte, že aj za pečenie dostávam XPčka. Už mám 3. level, lebo som ťažil veľa uhlia. A myslím, že to platí... že za 10 napríklad koblov alebo hociakej rudy dostane mi 1 XPčko alebo nejak tak to platí. OK, vytvoríme si dvere, aby nám tu nechodili chlapci. Tak. OK. No, jak tam je to viac, neviem. Tak. Vytvorím si nový krumpáč. A už železný. Ale meč si vytvorím normálne ešte. No, ne normálny, ale kamenný. OK. Z toho si urobím ďalšie torče. OK, a myslím, že pre tento diel by to mohlo byť všetko. Čaute.